Jo, takže práve sme dotočili klip. Ak chceš vedieť viac a ako sa celý klip natáčal, pozeraj až do konca. Jo, takže natáčame klipík na Nice Surprise. Tu je pekne Natália s Táňou. Peče slnečko, takže nám je teplo a samozrejme ako vždy porušujeme zákon, takže nemali by sme tu byť, ale neviem aký blavák tam nechal to auto. To nie je naše. Nechcem na nikoho ukazovať prstom, ale... Čo na to? To není naše auto, neviem o tom. A tak, no, bavíme sa. Však. No, sme v tejto sračke. Pozitívne je, že máme jedlo. Takže musíte nám dať hold, že čo ste si kúpili, Natália, čo si kúpila? Môžeš mi tu jesť. Čo som si kúpila, neviem, niečo, čo si kúpila Táňa a vodu, čo chutí ako gumimacku, ne? Táňa, čo si kúpila ty? Ja som si kúpila javorovú taštičku a potom čokoládu. Javorovú? Áno! Čo? Ja, ty si ju našla? Áno, ešte tam bola druhá. Vynikajúce, milujem. Výborné. Tomáš, ty si čo kúpil? Ja som si kúpil, že jeden donut, druhý donut, tretí donut a Miller Milch. A teda počúvaj ma. Nesedíme vo Formuli 1. Ale áno, to nevieš, toto auto je, že neformulár proste. No dobre, keď myslíš tak, že papáme a ideme dotočiť poslednú scénu dnešného dňa a hotovo, vybavené. Natálkina premiéra. Jo, ideme. No, s týmto, tuto. Tomáško šoferuje. Tomáš, zakývaj. Tak on zablika, dobre. Tu už nám horí tento svítnik, s ktorým ideme natáčať ďalšiu scénu. Tuto je tá kamera. Tomáš, jak sa cítiš? Jak kňaz na adorácii. Kňaz na adorácii. Keď na záver požehnáva, jak sa to volá, monštrancia? Áno. Monštrancia. Brutálne. A túto slečna neviem čo robí, ale... Otáča sa. Otáča sa. Wow. Jo, takže akurát som na ceste do Kaťaku, kde vlastne ideme točiť dnes. Je to druhý natáčací deň, je útorok, natáčali sme v nedeľu, čiže sme o 2 dní neskôr. Uvidíme čo a ako bude dneska, takže teším sa, že vás môžem sprevádzať touto cestou natáčania. Jo, takže ďalší set je nachystaný, takže ideme natáčať. Jo, a dneska už teda nemám Red Bull merchandise, Red Bull Racing, ale pozrite sa, čo tu leží. Takže Red Bullík, keby chcete nejakú spoluprácku se mňu, veľmi rád. Takže Red Bullík, píšte, volajte, budeme veľmi radi, keď nás niekto podporí. Jo, ďalšia scéna, iný setup, Totalita. hip-hopový klip. Len mám zlé oblečenie, aby ste vedeli. Ale toto bude hip-hopový banger. Takže tak, no, natáčaničko. Dreams can come true only if we know what we are gonna do. So
Jo, donatáčali sme. Balíme tento obrovský bragel, čo sme tu zase spravili, to je inak strašné. Tu keď zasvietíš svetlo, Natália, tak to je proste... Ja ti poviem, prečo tu bragel, lebo točíme my. Dobre, takže to ozveme sa, keď budeme točiť ďalej, lebo ešte stále... Nepočkaj, ja chcem vstup. Stále nekončíme. Natália chce vstup, poď Natália. Ja vám poviem, že toto je najlepší klip, aký som kedy vymyslela a kedy všetci spoločne natočili. Jo. Ďakujem, Táni. Strašne sa teším, strašne. Varíme, Nehovorte ani jedna hop, kým sme nepreskočili. Bude to dobré. A ja som väčšine optimista. No, ľudia, donatáčali sme. Sme v Mekači a majú tu že novinku, hej. Volá sa to paradajková mačka, dúfam, že sa mi teraz nevyleje. Paradajková mačka. Smrdí to jak pizza. Nie, že by pizza smrdela, ale keď si to dáte s nugetkou, tak to je prosím vás, že pizza tá štička z Lidla to chutí tak nejak. A pozrite sa na textúru tej nugetky, to není Mekačová nugetka. Do tej no skús to. Povieš nám, že jak to chutí. Máš tam šala. Reálne. Je taká viac koncentrovaná je. Koncentrovaná pizza. Tána, povedz nám, čo máš aj ty, lebo teba sme nedali do záberu. Ja mám nugetky, som za barbecue, lebo som vedela, že hen to bude nejaká sračka. A moje obľúbené McFly. Dúfam, že papáš McFly je s hranolkami. Takto sa to robí, keby ste niekto chceli vedieť. Zoberieš hranolku, pichneš ju do zmrzliny. Natália, sú tu dvaja na jednoho. Kto si myslí, že je divný, keď nerobí to, čo robí väčšina? Že tam tá hranolka zlomí, podľa mňa. Keď ho štát sa zlomá. No povedz nám. Taste test? Tak to chutí jak púšť. Čo? To je najlepšia vec na zeme, Guliona, že to chutí jak púšť. Ty vieš, prečo vieš, Ty sa prosím ťa radšej k ničomu už nevyjadruj, ty si mi nechala šala z mojej omačky. Jo, takže ja už som akurát naložil auto. Je tu za mnou ale že absolútna tona veci. Ideme ešte pre burger, aby som mal čo papať a ideme do Kaťaku, takže stretneme sa tam s Natáliou, postavíme scénu, potom by mala prísť Táňa a mali by sme natáčať, takže uvidíme, čo z toho bude dneska, dúfam, že to bude úspešný deň. Mimochodom, premenil som kameru, už to nie je v tejto chvíli iPhone, lebo na iPhone hlavne potrebujeme natáčať zábery, ktoré pôjdu na Instagram, aby sme to pekne vypromovali. Uvidíme, či sa nám to podarí, tak to by to malo byť jednoduchšie, lebo predtým som natáčal z iPhoneu aj to a chápete mi, že to proste není úplne jednoduché, takže nemala by byť toto až tak zlá kvalita ani zvuku, takže hádam to prežijete. Jo, zatiaľ čaute, majte sa. No, tuto sedí Natália. A tuto je naša scéna. Ale toto nie je tak široko, aby to pobralo celé. Takže jo, toto je naša scéna. Najlepšia výhoda tejto kamery je, že ja sa viem vidieť. Wow, ľudia moji. Takže jo, scéna nachystaná, čakáme, kým príde Táňa a potom môžeme začať točiť. Táňa prišla, už je aj oblečená. Jojo. Konečne. Na to, že sme tu od 3. Natália, tak začíname točiť, je 6 hodín. Dneska sme extrémne pomali, všetci sme normálne úplne off. Ja som chorá. Natka je chorá. Ja som tiež na hlavu, a čo? To sme všetci podľa mňa. Sú tu svietníky a vidím, že sa kámo niečo podpalím. A few moments later. Ako môžete vidieť, sa chytila textília, ale stihli sme to zachrániť. Výborne. Natálke prišiel kabel za 20 € od DJI originál. Prvýkrát išiel z eBayu. Prišiel mi zlý, ale keď som ho rozbalila, tak bol iba v zlom obale. Takže konečne máme kabel, takže nemusím zapínať tú kameru tuto jak Dilino, ale stačí mi to tuto stlačiť. Takže není Apple jediný, čo má drahé kabel. No, doupratovali sme. No teraz sa tam snaží natlačiť netkanú textíliu. Jo, takže ďalší natáčací deň za nami. Boli sme tu od 3. Koľko je teraz? 8:02, takže ďalších 5 hodín sa nám to celkom narátava. Potom môžeme spraviť štatistiky a spravíme podcast alebo nejaké stredko alebo niečo, takže ak už sledujete toto, tak už to pravdepodobne dávno bolo, ale to je jedno. Takže z 3. natáčiacieho dňa sa s vami lúčime, neviem sa nájsť na tej kamere, musím hýbať opačne, ako sa vidí na displeji. Takže 3. natáčací deň za nami, vidíme sa v 4. a dúfajme nie, ešte bude vlastne jedno krátke a potom 5. takže vidíme sa v predposlednom natáčacom dni. Papa. Jo, neviem, nakoľko ma je tam vidno, ako vyzerám, ale ak vyzerám zle, tak aj sa tak cítim. Boli sme na nákupe. Natália má nové vlasy, kto by si to nevšimol. Ty bola nastreliť úplne nové, červené. V Turecku. Áno, v Turecku sme boli, veľké peniaze zarábame. Natália, prečo piješ pivo, keď ideš šoferovať? Lebo ja môžem. Aha. Hej. Táňa, povedz aj ty niečo, že čo si kúpila? Jedlo a vodu. Na to, že vyzerá moje mini auto. Natálina mini auto. Tu máte prístrojovku, to je vlastne recenzia na elektrický Fiat 500. Takže tak, toto je poriadne auto.
poriadny vodič, pozri, jak sa parkoval. Áno, pozeraj, koľko miesta. Jo. Máme tu štvrtý natáčací deň. Trošku som zabudol vlogovať aj iné veci, takže máme len to, jak sme boli v Tesku. A tam to vlastne končí, keďže sme trošku sa všetci snažili pracovať a dotrepať sem a rozložiť toto všetko. A toto, odrazku brutálnu za 5 centov. Rozložili sme a natáčame štvrtý natáčací deň. No potom pošleme Maťkovi s jedničkou tento vlog, že jak sa natáča. Ale to ešte nevidel toto. Maťko, vidíš to? Vidíš tú odrazku? Izotermická fólia za Euro 50. Poprosím pekne na stene z plechovej garáže. Táňa, povedz, aké je skoro novembrové teplo, teda oktobrové. Je mi strašne teplo a zohrievam 3 lampa. A pichla som sa o hlavu, ja o more. Čak aspoň robia teplo tie lampy, to ja som dobre vymyslel, ne? Áno, perfektné. Natália sa snaží točiť, ale iba sa snaží. Ale ja už mám taký biceps práve z tohto, normálne budem, že... Neviem, treba chodiť do posilky. Však toto je moja posilka. No. What do we are gonna do? No, tak to budeš nastúškovať. Ja som si tu koberec urvala v obývačke. Tráva mi vyrastá v obývačke zo zeme spod koberca. Čo to? Zohrievame sa v autičku. Neviem vôbec, či nás inak vidno. Máme to na najvyššej teplote, čo ide. A sedačky máme pekne tie zapnuté, už mi ide z hore griť. Ale po tých 16 stupňoch, čo sú vonku, 14,5 dokonca, dámy a pani, je vonku. Podľa telefónu je 16, takže je zima. Neviem, ako je možno, že Táňa zatiaľ nezmrzla. Lebo ja som zamrzol a to som, že v bunde a nie v šatách. Jo, klip dotočený. Posledná scéna hotová. Tu je Natálka, hlavný kameraman, Táňa, hlavný herec. Zase sme tu spravili bordel, jak oné. Chce niekto niečo povedať? Teším sa, že máme potom a je strašná zima. Aby ste vedeli, tak je dohromady vonku minus 30 stupňov a pozrite sa, v čom som oblečená, ale toto hreje, proste toto je jediná vec, ktorá ma drží pri živote, lebo to hreje ako ohnisko normálne, takže odporúčam, kupujte, reklama na svetla, jak sa to volá, Tomáš, povedz? Neviem. Kupujte. Halogénové reflektory. Natálka, chceš niečo povedať? Neviem, ja som rada, že to máme za sebou. Dúfam, že to bude dobré, že to postriham tak, aby to vyzeralo dobre. Jo, lúčime sa s vami. Dajte odber, dajte like, ak sa vám pesnička páčila, choďte ju počúvať na Spotify, nech to má 1 000 000 počutí. Videoklip si tiež pozrite, nech to má 1 000 000 zhliadnutí. Takže jo, čaute, majte sa. Máš tu ružový flak. Nevadí, pohodičke. Tady máme ružové flaky.